Toto je Pali Domáca a toto je Tatino. Naozaj majster na pohľadanie. Chceli by sme viacej farieb. Troška, nech toto je také živé, hravé, pobláznené. A v každom prípade, okrem tých farieb, troška tak do výšky potiahnutú záhradu. Musíme trocha vykrojiť z veľkej plochy trávnika. Posadíme kvitnúce kry, ale aj trvalky. Takto nejako zostáva z peknej záhrady nová záhrada. Nová záhrada. V nedeľu o 15.55 na Jojke.